Les, ktoré v sebe ukrývajú Spojené štáty americké, v mnohých oblastiach vzbudzuje takú zvedavosť, že som sa rozhodol ich konečne spoznať. Keďže USA sú obrovské, navštívil som kontinent v roku 2024 až dvakrát. Neprešiel som všetkých 50 štátov, no videl som veľa osobitých miest, ktoré spolu môžem predstaviť ako 12 lákadiel v tomto cestopisnom videu. Prvý výlet sa udial na začiatku leta, pričom sa prešlo 10 štátov a objavovala sa západná časť krajiny. V piatok ráno 21. júna som sa presunul z Bratislavy na rakúsky Švechat, odkiaľ sa letelo do LA s prestupom v Londýne. Húfy turistov mierať do najľudnatejšieho štátu, aby aspoň na chvíľu mohli cítiť prítomnosť hviezd strieborného plátna. Nič viac nezosobňuje splnenie amerického sna, ako keď herci a filmári môžu získať v druhom najväčšom mieste filmové ocenenie Oscar. Prístup na podujatie je obmedzený a preto turisti môžu v Los Angeles skôr obdivovať zvučné mená chodníku slávy v zábavnom parku alebo si vychutnať výhľad z kopcov na ikonický nápis Hollywood. Rozžiarené mesto anielov je známe ako centrum zábavného priemyslu. Nachádza sa tu štvrť Beverly Hills, základná ulica Rodeo Drive či pobrežie chladného tichého oceánu s mólom Santa Monike. Mesto hriechu, ale žieracich neonov je Las Vegas. Do mesta, ktoré leží uprostred púšte v Nevade, sa chodí za prvotriednou show, zábavou, hazardom, uzavretím rýchleho sobášu, no najmä sa tu dá uniknúť z reality pod ilúziou výhry. Kráľovské kasín nie sú hodiny ani okná, za to interiér je plný ruliet, pokerových stolov a výherných automatov s rozmarnými gamblermi. Hlavnú triedu Sin City, Boulevard the Strip tvorí architektonický chaos a gíč budov z rôznych kútov sveta. Kúsok za mestom sa nachádza Hooverová priehrada, ktorou sa skrotila rieka Colorado. Následne sa vstúpil do Arizony, kde leží na slávnej Route 66 mestečko Kingman a pozoruhodnou zastávkou bola Sedona so zaujímavými červenými skalami. Skutočne impozantná krajina sa nachádza na kolorádskej plošine rozpínajúcej sa na severe Arizony. Rieka Colorado za 6 miliárd rokov do pieskovcových skal vyhlbila najúžasnejšiu priepas Ameriky. Neporovnateľný Grand Canyon sa právom stal jedným z najznámejších prírodných úkazov sveta pre svoje ohromné rozmery a neskutočne strmé steny s množstvom odtienov. Okrem výhľadov z južného okraju sa vyplatí pozorovať meander podobajúci sa na konskú podkovu. V krajine indiánskeho kmeňa Navajo leží monument voli, ktorý možno právom označiť ako symbol amerického západu. Samotní indiáni nazývajú mohutné formácie na hranici Arizony a Utahu ako miesto medzi skalami. Westernová kulisa oslní jedinečnou krásou ohňov červených úsadení rôznych veľkostí i neuveriteľných tvárov strmo vystupujúcich stolových hôr a majestátnych pahorkov. Zaujímavým zastavením je aj Forrest Gump Point. Ďalej sa putovalo do Koloráda, ktorý má takmer dokonalý obdĺžnikový tvar. Čarokrásna, no drsná príroda skalnatých hôr sa dá obdivovať prechádzaním z auta po $1 000 000 highway či návštevou horského mestečka Ouray. Náročnejší návštevníci môžu priamo vstúpiť do hôr v národnom parku Rocky Mountain. Chránené miesto je plné divokej zvery, úchvatných panoramatických výhľadov a možností na turistiku do najvyšších výšin, ktoré aj v júni stále ležia pod snehom. Hory vystredali prérie veľkých planien. V Nebraske sa prešlo cez Scottsbluff a pastviny Oglala a sa prišlo k pohoriu Black Hills. Stredne veľké pohorie s tmavými jedlovými a borovicovými lesmi bolo posvätným miestom pre indiánsky kmeň Siouxov. Najvýznamnejším zastavením v pohorí a zároveň v štáte Južná Dakota je pamätník Mount Rushmore, ktorý stvárňuje patriotov Washingtona, Jeffersona, Roosevelta a Lincolna. Pozoruhodnou prírodnou pamiatkou je skalný útvar Devil's Tower v susednom Wyomingu. Bezprostredne pod Diablovou väžou leží lúka, kde majú svoj domov sisle nazývané prérijné psy.
Cesta pokračovala cez Wyoming, kde sa prespalo v mestečku Cody a potom sa dosiahol Yellowstonský národný park. Lokalita nikdy nebola vhodná na pôdohospodárstvo či ťažbu dreva, nenachádzali sa tu drahé kovy a preto sa miesto už v roku 1872 stalo vôbec prvým národným parkom na svete. Ohromná vulkanická aktivita a energia ukrytá pod povrchom Zeme je príčinou existencie stoviek gejzírov, dymiacich siernatých prameňov a rôznofarebných tôní. Okrem slávneho gejzíru Old Faithful je Yellowstone atraktívny pre hory divej zvery. Nemožno tu zazrieť medveďa jogy, no občas sa podarí spozorovať aj mohutných bizónov či medveďov grizzly. Nasledovala dlhá púť, keď sa prešlo cez štát Montana, Idaho a Utah, kde sa nocovalo v meste Mormonov Salt Lake City. Ďalej sa cesta uberala cez Bonnevilleské solné polia, nevadské Reno, jazero Tahoe či hlavné mesto Kalifornie Sacramento až sa dosiahlo Pacifiku. Neexistuje žiaden prívlastok, ktorý by správne popísal jedinečné a nádherné San Francisco. Mesto vďaka slobodnému duchu prilákalo rôznorodú populáciu. Počal to dobrodruhmi a zlatokopmi počas kalifornskej zlatej horúčky, keď sa mesto začalo hovoriť aj Golden City. Pokračovalo to prílevom prisťahovalcov, čoho dokazom je aj dodnes najväčšia žijúca ázijská komunita v USA. Mesto hlboko poznačilo ohromné zemetrasenie v roku 1906. Po druhej svetovej vojne tu vzniklo OSN a neskôr na legendárnej križovatke Haight a Ashbury hnutie kvetinových detí hippies. Tolerantná náruč otvára aj gay štvrť Castro a každoročný veľkolepý Pride. Mesto je obklopené z troch strán vodou a preto sa tu nachádza aj prístav, kde okrem lodí odpočívajú uškatce. Architektúra San Francisca je taká rôznorodá, ako je ľudia, ktorí vytvárajú atmosféru vrúcnosti a otvorenosti. Napriek kopcovitému terénu mesto leží v mriežke ciest až na klukatú Lombard Street. Ulice lemujú farebné viktoriánske domy, preháňajú sa tu električky, týče sa tu mrakodrapy v downtowne, po samote sa týči bývalá väznica Alcatraz a samozrejme, všetkému kráľuje majestátny, často v hustém le zakrytý most Golden Gate Bridge. Posledné momenty letného výletu boli strávené na západnom pobreží Zlatého štátu, čiže Kalifornie. Pre Veskov sú príznačné strmé útesy, do ktorých náražajú studené veľké vlny, ktoré často využívajú surfári, ako aj krásne piesočnaté pláže s palmami ako Zuma Beach v meste Malibu. Tento často mohol prežiť aj deň nezávislosti s oslnivými ohňostrojmi. Na začiatku jesene sa uskončil druhý a menší výlet do štátov. Tento raz sa letel k východnému pobrežiu. Odlet bol taktiež zo Švechatu. Do Bostonu sa priletelo v sobotu 28. septembra. Primorský región Nové Anglicko je známy v histórii pre vylodenie otcov pútnikov, čarodejnickú hystériu v Saleme, či aj pre bostonské pitie čaju. Mimo dejiny oblasť povestná lesmi, ktoré sa tu na jeseň zafaruje do žiarových farieb a pre čerstvé morské plody, z ktorých vyčňajú pokrmy z humrov a škebiel. Centrom regiónu je staručký Boston, ktorý je v skutočnosti mladým mestom pre množstvo študentov, ktorí tu študujú na špičkovej Harvardskej univerzite. Revolučné mesto má historický charakter a hlavné pamätky spája chodník slobody. Mesto, ktoré nikdy nespí, je jedno z mnohých prívlastkov pre pulzujúci energiou uponáhlaný a kozmopolitný New York. Veľké jablko spája ľudí, rasy, náboženstva a tvorí neustále sa meniacu svetovú mozaiku. Veľkomesto sa rozprestiera v 5 dištriktoch, no jeho srdce leží na poloostrove Manhattan. Pôvodne holandská osada sa v priebehu krátkeho času dynamicky menila pod vplyvom prisťahovalcov. Rozmanitosť talianskych, židovských, afroamerických, čínskych, jamajských, ba aj slovenských predkov sa odzrkadľuje na každom kroku a spolu vytvára unikátnu symbiózu. Úchvatný New York so žltými taxíkmi nielen dejskom seriálu Sex v meste a priatelia. Najväčšia americká metropola je hlavne svetovým stredobodom módy, jedla, hudby, divadla aj financií. Svoj domov tu našli excelentné výstavy výtvarného umenia, ktoré vystavuje najmä Múzeum moderného umenia, Metropolitné múzeum umenia a Guggenheimovo múzeum.
Neodmysliteľnú siluetu dotvárajú mrakodrapy, z ktorých sa vynímajú Chrysler Building, Empire State Building či Rockefellerovo centrum. K typickým turistickým zastaveniam patrí aj Central Park, ulica Broadway, Wall Street, Ground Zero, ktoré pripomína mrakodrapy dvojčiek, socha Slobody a Brooklynský most. Hlavné mesto USA je nabité politikou a píši sa ikonickými monumentmi, veľkolepými bulvármi či priestornými múzeami. Vo Washingtone DC obýva prezident Bielý dom. Taktiež sa tu nachádza centrum obrany v Pentagone, najvyšší súd a zákonodárny zbor sídli v budove Kapitolu. V srdci mesta sa nachádza rozlohlá zelená plocha, kde leží aj pamätník Washingtona a Lincolna. National Mall, ako sa tento park nazýva, je miesto, kde sa konajú rôzne prejavy, inaugurácia prezidenta a ďalšie politické protesty a zhromaždenia. Americké výlety sa ukončili odletom z hlavného mesta a následným príchodom do Európy 7. októbra. Môj prvý kontakt s Amerikou mi dokonale ukázal tunajšiu rozmanitosť. Tá je ukrytá v ľudských monumentoch, ale aj v prírodných krásach, pokrmoch, ktoré nereprezentujú len hamburger, donut či hotdog, ba aj vo fascinujúcich nasvietených veľkomestách. Táto zem je jednoducho stvorená pre výlety. Zvedavosť, ktorou som sem cestoval, ma žene spoznal aj iné kúty zemegule, no pevne verím, že sa ešte naskytne príležitosť objavať ďalšie lákadlá inšpiratívnych Spojených štátov amerických.